Lapaj. Jazdím na Lade, to je 107. Dnešný tvoj najväčší konkurent v šaci. No, moja dcérka, lebo už začína byť jak ja, aj už lepšia. A jasné, že Spišakovci a Mazdy. A ktorý pretek sa ti najviac páčil z MT Cupu tento rok? Tak si nebol som len na dvoch. Košice, celkom také sú dobré. A šaca, len tu sa dlho čaká, lebo ináč sa toto nedá vidieť. A dnešné ciele v šaci? Jazdím pred divákov, lebo už body nezískávam, aby som viacerý nebral, takže čisto len na efekt. Dobre, ok, tešíme sa. Ďakujem pekne za rozhovor.